Dámy a páni, uplynulo takmer 25 rokov, čo značka Progress Promotion vstúpila do ringu vymedzeného pre marketing a komunikáciu. Nikdy sme nechceli stáť bokom, bez názoru a ťahu na bránku. Naopak, naša túžba zanechať aspoň malú stopu vo vesmíre bola veľká. Snáď sa niečo podarilo. Dnes neprezliekame kabát, len si z vešiaka berieme iný, o čo si pestrejší. Lebo pestrejší je i svet okolo nás a my v ňom nechceme zaniknúť. Ďakujeme za vašu podporu. Užite si s nami po 8-krát gala večer Športová osobnosť Košíc.